Európske dni archeológie sa pravidelne konajú na niekoľkých miestach na Slovensku. Po archeologických pamiatkách a expozíciách sprevádzajú návštevníkov archeológovia, pamiatkári či muzejníci. Rovnako aj v Slovenskom národnom múzeu v Martine boli pre návštevníkov pripravené zaujímavé prednášky, tvorivé dielne a ďalší program pre verejnosť. Podujatie Európske dni archeológie má za cieľ predstaviť prácu archeológov a kultúrne dedičstvo širokej laickej verejnosti. Dá sa povedať, že myšlienka vzniku Európskych dní archeológie vznikla vo Francúzsku a od roku 2019 ju prevzali aj iné krajiny európske. Slovenské národné múzeum sa do podujatia prvýkrát zapojilo v roku 2019 ako jedna z prvých inštitúcií na Slovensku. Nosnou témou podujatia je predstavenie života prvých obyvateľov regiónu Turca, ktorí prišli v mladšej dobe kamene v neolite pred vyše 7000 rokmi. Pripravili sme si pre návštevníkov odbornú prednášku, ktorú odprezentuje muzeálny archeológ, a rovnako väčšie množstvo archeologických nálezov, ktoré vystavíme formou menšej výstavky. Rovnako sme si prizvali občianske združenie Star Trek na interaktívne ukážky, čím chceme trošku ľuďom viacej približiť túto tému a majú aj možnosť vyskúšať si mnohé veci osobne. Napríklad výrobu kamennej sekerky, výrobu štiepaných kamenných nástrojov, spriadanie nití z ľanových vlákien. Aj keď vo všeobecnosti ľudí skôr zaujíma obdobie doby bronzovej a železnej, archeológ zdôrazňuje aj na obdobie doby kamenej, kde poukazuje na náleziska v Turcii. Práve táto doba kamena je trošku na takej druhej kolaji, by som povedal, ale Slovenské národné múzeum sa snaží spopularizovať aj toto obdobie, lebo ide o naozaj prvých osadníkov nášho regiónu, čo je veľmi významné, veľmi unikátne. V roku 2018 sa Slovenskému národnému múzeu v Martine podarilo zachytiť dve náleziska z tohto obdobia, ktoré majú teda 7000 rokov. Podarilo sa ich zachytiť v polohách Hostihora a Križná v katastri mesta Martin, čo sú vlastne oblasti východne od mesta Martin. Tieto sídliska sú veľmi významné, lebo ide o prvýkrát archeologicky zachytené sídliska z tohto obdobia v regióne a dá sa povedať, že zatiaľ ide aj o najstaršie archeologické nálezy z tohto obdobia v regióne.